Ťažko sa na to odpovedá, je to tabuľka so všeobecnou informáciou. Ťažko sa na to odpovedá, Vlado, s tým si musel počítať, keď si zobral biznis moderovať inkognito, že sa bude ťažko skrátka na niektoré otázky odpovedať. Čo máme my s tým spoločné? Dobre, dobre. Doňo, daj mu. Ono by to potom tak vyzeralo, že ju nemusí mať vždy. Však ju nemá dennodenne. Napriek Preset. Tomu, ako ťažko sa na to odpovedá. Nemajú každý čo keď deň. Čo keď vyrába tabuľku? Prevádza ho. Je to tabuľka, ktorá reprezentuje to povolanie. Poď.